Tentoraz to bude len taká krátka prechádzka na kopec Chrypec, kde je obnovený tzv. Koch bunker. Nemecký bunker z druhej svetovej vojny. Táto cesta vedie len pár metrov nad traťou. Ten bunker, to je len taká vybetonovaná kruhová jama pre strelca. Počasie je, myslím, že ideálne na tento druh turistiky. Hlavne v dolinách Malých Karpatoch je vidieť ešte aj pozostatky protitankových zátarasov. Jeden taký je aj pod zastávkou Buková, odkiaľ som vychádzal. V tejto zákrute teraz doľava. Inak som sa dočítal, že by tu chceli spraviť aj nejaký naučný chodník. Ale kedy sa tu uskutoční, ťažko povedať. No v tamtom poraste je to. Ideálne je sem ísť, keď je takto zamrznuté alebo sucho. A z tej zastávky je to sem zhruba pol hodinka. Koch bunker v Trstíne. Toto je on. Obnovené aj nejaké zákopy. Tam je vidieť, že to pokračovalo ďalej. Ja mám 185 a ledva mi trčí hlava odtiaľto. To píšu v informačnej tabuli, že tu mali ešte nejaké vrecia okolo seba a nejakú maskovaciu plachtu. Je to zaujímavý kus histórie. Koho to zaujíma, môže sem prísť a prečítať si tu. Sú tu aj nejaké technické údaje a mnoho ďalších informácií. Tu dole je železničná trať a cesta. Takže ozaj pekná pozícia na obranu. Takže Koch bunker. Tam dole niekde je Trstín v tej hmle. Ja sa vrátim späť na cestu a ešte sa niekde pomotám. Mám ešte hodinu čas do vlaku. Aj tu sa nachádzajú protitankové zátarasy. Alebo možno tu bola len reťaz cez cestu. Kto vie. Dúbrava. No a som späť. Buková zastávka. Netrvalo mi to ani hodinu aj pol.